Neviditeľný zabijak. Zóna zasiahnutá ekologickou katastrofou, ktorý má na svedomí množstvo obetí. Zdravie trápi najmä mladých. Neľahká cesta po zamorenej oblasti ruského Čeliabinska. Je to veľmi depresívny región. Ľudia nemajú prácu, nejakú perspektívu ani alternatívu. Vláda na nich zabudla. V premiére dokumentu Jedovatý život. Vo štvrtok o 21. na Dvojke.